svedkami určite unikátnej chvíle. Myslím, že tak sa už nestretnete. To by musela byť obrovská náhoda, takže ideme napísať kus slovenskej histórie v atletike a športe. Netradičná disciplína, 1000 metrov, bude bolieť dneska. Ja som priniesol dosť rýchlych mladých bežcov, ktorí to dajú rýchlejšie, ako to majú napísané, čiže ja môžem zvoliť. Čo, chlapci, pripravení? Tak, Daniel. Ready, ready to go. Kto pôjde najrychlejšie? Z vás? 2.40? Možno. Koľko sa trúfáš? My už to nezachránime. Koľko? Oni už mali pred 30 rokmi za vole. Čiara je namalovaná pekná, pozor, je to fólia, čiže treba ten prvý krok zvážiť, hej, aby sa to nešmyklo náhodou, hej, ale je to taká kus plácky, takže len na to pozor. Odovzdávka, žiadna veľká, to znamená, len sa miniete, keď si trafnete, necháme to úplne na vás. Nič si nepodávame, žiadny kolík, žiadne potítko, proste sa tam len vymeníte, aj na tej čiare. Tak sa ideme pozrieť na trať, tadiaľto sa pobeží, inak tadiaľto sa beží aj úplne prvý kilometr Košického maratónu, takže túto pasáž celkom dobre pozná. Na konci je taká slza, aj nie je to také, že zastanete a naspäť je tam slza, dvakrát cez kolajnice, ale koberec sme dali, hej, takže modrý koberec, kúželky, tam vpálite, otočka a naspäť, takže... Obrátka ako? Tam je veľká strata času, tam musíš dosť slova spomaliť, zastať a zase sa rozbiť. Ako to vidíš? Dobre, počasie je dobré, trať rýchla, 3-3 netreba, takže dobre. Náspäť do chrbta, vietor zatiaľ? Náspäť do chrbta, no len hore do kopca, trošku do tváre, ale trošku sa to vidí. Poď! No, super, koľko? 42. Super! Teraz s vami dobehnúť. Sme v pluse, neviem koľko, ale sledujem tak, že asi minútu minimálne, takže nie je nikam spiechať. Ako to išlo? Výborné. Krásna dynamická trať. Tak sme priamo včera, úcečka. Super. Ľudia pozbuzovali. Vždy prajne ako príjme. No a za koľko to bude dnes? No, to uvidíme. Aj keď už som viac než rok, nie som aktívnym športovcom, ale pokúsim sa tie svoje limity potlačiť ešte k tomu lepšiemu, ale samozrejme k tomu všetko musím pomôcť vy tretím, lebo
parádne dali ma až na záver, na posledný úsik, takže určite budeme sa, dúfam, spoločne snažiť, aby som ja mala väčší náskok. Pozrite sa na to, Anastasia Kustrova na trati a za ňou aj všetci ostatní bežci. Že ako malo by sa to diať častejšie, lebo tých osudov takových je ako strašne moc a ten pocit, že človek niekomu pomôže, to je k nezaplateniu, takže som tu rád. No a o ten športový výkon, tak samozrejme budeme sa snažiť a snažte sa všetci, tak ja si myslím, že ten športovný duch, že ten stále v nás ostáva, aj keď už nie sme elitní atleti, ale asi by mi nedalo tú trošku klusať po hlavnej, takže takisto pobežím, čo to bude. Vládať to telo.